Počúvate 17. epizódu vedeckého podcastu Slovenskej akadémie vied. Na Slovensku bol objavený v poradí 23. minerál nazvaný Dobšinájit. Nielen o tomto objave sa budeme rozprávať s našim dnešným hostom, spoluobjaviteľom tohto minerálu, doktorom Martinom Števkom z Ústavu vied o zemi Slovenskej akadémie vied. Dozieme sa napríklad, ako prebieha objavovanie nových minerálov nielen na Slovensku, ale aj vo svete, ale aj to, aké to je, keď sa z vášho najväčšieho životného hobby stane vaša práca. Moje meno je Peter Boháč a budem vás prevádzať dnešným podcastom. Pán doktor, vitajte. Ďakujem pekne za pozvanie. Po všetkých slovenských médiách pred časom zarezonovala správa, že na Slovensku bol objavený nový minerál a vy ste sa teda na tomto objave spolupodielali. Popíšte nám, prosím vás, stručne, čo sa vám podarilo objaviť. No, ako už bolo spomenuté, tak v podstate ide o 23. nový minerál, ktorý bol opísaný teda prvýkrát na území Slovenskej republiky. Je to zaujímavý objav, pretože tých minerálov za posledných 20 alebo 30 rokov sa z územia Slovenska nových opísalo veľmi málo. No a v posledných rokoch vlastne je taký ten náš tým, kde spolupracujeme, taký širší aj s kolegami z Českej republiky, popri iných nejakých veciach sme sa zamarili teda aj na také hľadanie tých nových minerálov, či máme aj na Slovensku nejaké nové minerály, aby sme sa tiež zaradili teda medzi tie krajiny, ktoré sa tejto problematike venujú. Toto už je teda x v poradí objaviť tento minerál do Pšinej, do Pšinej, No a boli sme veľmi radi teda, že mali sme tu možnosť pomenovať ho podľa toho názvu typovej lokality, teda podľa mesta do Obšina. Ako prebiehajú objavy takýchto minerálov? Videte cieľene hľadať nový minerál a viete cca kde ho hľadať alebo je to skôr vec náhody a šťastie? Určite tam zohrávajú teda oba tie aspekty. Dá sa samozrejme zamerať na nejaké asociácie typické a potom už si povedať, že túto by ten nový minerál mohol byť. A samozrejme treba aj trošku šťastia, čiže niekedy naozaj človek sa venuje niečomu relatívne bežnému a potom zistí vlastne počas toho výskumu, že aha, tak tu je niečo, čo vyzerá zaujímavo. Môže to byť nová vec a potom samozrejme môže to skončiť tým, že sa tam objaví ten nový minerál. Ako vy si vôbec všimnete, že ste našli niečo nové, k tie minerály väčšinou vyzerajú veľmi podobne? My pracujeme tak, že s tou základnou analytikou, ktorú máme k dispozícii, sa snažíme určiť, teda, aké minerály tam sú. V tomto prípade v podstate sa používa tá prášková difrakcia, čo je taká tá najbežnejšia metóda, čiže vlastne to je taký fingerprint, každý ten minerál má taký iný záznam, by som povedal, takže vlastne vy keď urobíte tú analýzu, tak hneď vidíte, že aha, tak toto už je známa vec, alebo vám vyjde nejaký výsledok a poviete si, aha, tak toto na nič nesedí v tej databáze a už viete, že by to asi mohol byť nový minerál. A čo všetko teda musíte nový minerál splňať, aby bol klasifikovaný ako nový minerál? To je veľmi dobrá otázka. No v podstate, pokiaľ dostanete tie prvé údaje, že povedzme z tej práškovej difrakcie, že áno, toto by mohol byť nový minerál, tak potom samozrejme musíte ďalej pokračovať študovať to chemické zloženie, potrebujete vyriešiť kryštálovú štruktúru, aby ste teda dokázali, že naozaj to usporiadanie atómov je iné ako v nejakých ďalších už známych mineráloch. No a v podstate musíte poskytnúť také tie základné údaje, nie len teda o tom chemickom zložení, o tej kryštálovej štruktúre, ale aj o nejakých fyzikálnych vlastnostiach, čiže farba, vrýb, lesk, hustota samozrejme a podobne. Čiže keď máte potom už takúto komplexnú informáciu, tak sa s tým ďalej pracuje. Čiže napríklad, keď vy objavíte minerál, ktorý sa líši, dajme tomu, od nejakého známeho iba substitúciou nejakého kationu do určitej miery, tak toto sa dá považovať za nový minerál, alebo to je proste iba nejaká odroda? Samozrejme odrode... dá, ale musí ten kation byť dominantný. Hej. Takže ako to už musíte potom dokázať jednak teda chemickým zložením a jednak samozrejme ten kation môže sa vyskytovať na viacerých pozíciách, takže musíte štruktúrne dokázať, že v tej jednej pozícii je ten kation dominantný. Vy ste tento minerál objavili v lokalite Dobšina, kde história ťažby siaha mnoho storočí dozadu a nie je presne doložené, kedy tam ťažba začala, ale z istotou vieme povedať, že už v 14. storočí sa v tejto lokalite ťažila železná ruda a že v 18. storočí sa tu začala ťažba Niklu a Kobaltu, ktorá dosiahla naozaj svetový význam. Ide teda o veľmi dlhú históriu ťažby a skúmania tejto lokality. Ako je teda vôbec možné, že doteraz si tam nikto takýto minerál nevšimol? Áno, je pravda naozaj, že v Dobšine je teda tá história ťažby je ich v stáročí minimálne. No a v podstate je to jednoduché, pretože tento minerál sa vyskytuje v takej špecifickej asociácii, ktorá vlastne vznikla s vetrávaním už po čo opustili vlastne tí baníci to bánske dielo. Čiže oni sa vlastne s tým minerálom ani nestretli, pretože on vznikol až v tých podmienkach toho opusteného banského diela v podstate. Po ohlásení vášho objavu sa na sociálnych sieťach strhla pomerne nevydaná verejná diskusia ohľadom názvu Dobšinajt. Vy sám ste sa pustili do diskusie a snažili ste sa vysvetliť, ako taký názov vzniká. Tak aký je teda tento proces vzniku názvu? Vznik názvu je daný, tie minerály schvaluje teda Medzinárodná komisia, aby sme si ešte vysvetlili, ako to funguje teda. Je to 35 štátov z celého sveta, majú zástupcov, a v podstate vy musíte podať ten návrh, kde kompletne spracujete teda tieto dáta, čo sme spomínali, čiže máte tam tie fyzikálne údaje, máte tam chemické zloženie štruktúru. V dvojkolovom hlasovaní sa to teda potom nejak schvaluje. No a samostatne sa posudzuje to, či naozaj to je nový minerál a samostatne sa posudzuje ten názov minerálu. No a v prípade názvu minerálu je tam niekoľko možností. Pokiaľ už pre tú danú skupinu minerálov je napríklad daná nejaká klasifikácia, nomenklatúra, tak vy sa musíte držať tej nomenklatúry. V tom prípade, povedzme, ak si vezme ten dobšinajt, ak by existovala nejaká konkrétna klasifikácia roselitovej skupiny, kam patrí aj Dobšinait, tak by sme sa museli držať už toho, ako je teda dané to pomenovávanie tých minerálov v roselitej skupine. Keďže tam nie je nejaký konkrétny systém, ako ich pomenovávať, tak ostali nám relatívne teda otvorený priestor, ako ho môžeme pomenovať. No a v podstate potom samozrejme na výber je niekoľko možností. Môžete minerál pomenovať podľa typovej lokality, môžete ho pomenovať podľa nejakej významnej osobnosti, podľa fyzikálnych vlastností, chemického zloženia. Čiže je tam niekoľko možností. No a my sme si z toho vybrali tú obšinu, Keďže ako už sme sa bavili, tak je to v podstate veľmi významná lokalita. Práve známa tú ťažbou medí, ale hlavne kobaltu a niklu. No a tá tvorba názvu potom samozrejme je tiež nejako regulovaná a správne by sa tie minerály mali pomenúvať podľa celého názvu tej lokality a prípony teda IT alebo po anglicky IT. Takže my sme nemali inú možnosť, aj keď boli samozrejme návrhy od ďalších ľudí, že prečo to nie do alebo do povedzme, ono by to samozrejme je jednoduchšie. Ale my sme museli naozaj dodržať ten proces, čiže musel sa volať ten minerál podľa celého názvu tej lokality, čo je dobšina a pridali sme teda tú príponu IT. A keby sa v danej lokalite objavilo nejaký veľmi podobný v podstate minerál, tiež dajme tomu zo skupiny hydroarzeničnanov, tak ako by ste nazvali takýto minerál? No, záleží, záleží od toho, do akej skupiny by patril. Čiže to je prvé. Čiže by sme sa vlastne dostali späť k tomu, že áno, je to Roselitová skupina? Nie. V Roselitovej skupine už toto bol taký posledný člen, ktorý tam chýbal. Takže ak by bol z inej skupiny, tak potom samozrejme by boli možnosti viacere. Čiže ak by to bol, tá skupina už mala danú nomenklatúru, tak by sme museli postupovať podľa nej. Ak by nemala, tak potom by sme mohli teraz to zvoliť podľa nejakého mineralóga, prípadne historickej osoby, ktorá tam pôsobila. Viacerí tam boli takí významní banskí inžinieri v Dobšine, čiže si myslím, že by sme určite našli riešenie. Máte už v nejaký vytipovaný, váš vysnívaný názov pre nejaký budúci objav? Pracujeme na dvoch veciach. Dlhodobejšie je to trošku z hľadiska tej kryštovej štruktúry. Tie minerály sú komplexné, takže zatiaľ tam sme sa neposunuli, ale máme dve veci rozpracované, ktoré tiež chceme povedať podľa slovenských lokalít a budú to také známe lokality. Tak sa tešíme. Prišlo mi veľmi zaujímavé, že na tomto objave ste spolupracovali s vecami z Masarykovej univerzity z Brna, ale predovšetkým z Národného múzea v Prahe. Prečo majú českí vedci a mineralógovia záujem o výskum na Slovensku? No v podstate je to také dané to spolupráco, že my dlhodobo, alebo nielen ja, ale aj ďalší kolegovia z Prirovedskej fakulty, alebo teda aj zo Slovenskej akadémie vied spolupracujeme teda s kolegami z Českej republiky. Jednak je to samozrejme dané to blízkosťou, že sme boli teda kedysi jedna krajina spoločná a jednak tým teda, že čiastočne Niektoré tie pracoviska v Čechách majú naozaj komplexne, sú vybavené a to Národné múzeum v Prahe práve má obrovskú výhodu v tom, že oni majú v podstate úplne zariadené laboratória. V akékoľvek prístroje si spomeniete, čo sa týka mineralógie, tak tam sú k dispozícii. My máme samozrejme na akadémii už tiež takéto možnosti teraz, ale v podstate tá spolupráca beží tak, že my už dlhé roky robíme na tom výskume tých supergénnych minerálov alebo teda tých sekundárnych záležitostí okolo hľadne rozpadu primárnych minerálov a spolupracujeme na tejto téme spoločne. Oni majú v tomto smere ktoré už desiatky rokov skúseností a publikované hlavne tie nové minerály, čo sa týka tej oblasti nových minerálov, tak oni sú, by sa dá povedať, že jedný z lídrov v Európe je Česká republika. A spolupracujete aj so slovenskými múzeami? Spolupracujeme aj so slovenskými múzeami, samozrejme, ale ten výskum, samozrejme, je tam tá úroveň výskumu aj kvôli tomu, že teda to vybavenie na tých slovenských múzeách, okrem by som povedal, najnovšie teda v Národnom múzeu v Bratislave už majú nejaké prístrojové vybavenie, ale skôr to je výnimka ako pravidlo. Ak ste už spomínali vo vašom prípade, to nebol prvý objav minerálu, koľko sa vám ich už podarilo objaviť? Robili sme zatiaľ už schválené a v podstate aj publikované sú štyri. No a také dva sú už hodne na ceste. Už by sme mohli do toho leta, by sme mohli podať teda ten náhorek na schválenie do tej komisie a rozpracované sú asi dva ďalšie. Môžete nám popísať, v akých lokalitách to boli objavy? Väčšinou, keďže sa zameriavame na tie sekundárne minerály, tak sú to lokality, kde sú sekundárne minerály, čiže Špania dolina, Poniky, tam máme jeden minerál tiež rozpracovaný. Potom máme nejaké tie rudné minerály z Spisko-Gemerskom rudohorí, zaujímavé tie tam sú ďalšie dva tie výskyty, Čiže v podstate asi takto. A ako vidíte šancu, že aj v budúcnosti budú objavované ďalšie minerály? Ja si myslím, že na, na Slovensku je veľmi veľká šanca objaviť, si myslím, že až rádovo prvé desiatky nových minerálov, ak sa bude detálne výskum robiť, tak určite je tu veľká šanca. A čo je dôvodom, že Slovensko takto geologicky zaujímavá lokalita? No máme pestru geologickú stavbu samozrejme, čiže ten geologický vývoj bol naozaj viac etapový a naozaj máme zastúpené rôzne typy hornín, máme veľa rôznych typov mineralizácií, čiže je to naozaj veľmi pestré. Takže máme od sedimentárnych cez vulkanické horniny, cez metamorfné, do toho rôzne typy tých rudných mineralizácií. A ten geologický vývoj bol teda taký polištadiálny, čiže tam je veľká pravdepodobnosť, že došlo teda k toľkým eventom, že je veľká šanca, že teda tam budú tie minerály pestrejšie ako povedzme v nejakých krajinách, kde máte zastúpené sedimentárne horniny hej, a sa to obmedzuje na nejakých 50 minerálov, povedzme tak v takom Holandsku. Je tam veľa sedimentárnych hornín, čiže sa pohybujete väčšinou pri nejakých 10, 15, 20 mineráloch, nie je tam veľa tých rudných minerálov. U nás máme naozaj veľmi veľa rôznych typov tých zrudnení, čiže tam je veľká šanca, že aj pri tom zvetrávaní sú veľké kombinácie prvkov, takže je veľká šanca, že tam bude niečo nové a zaujímavé. Aké najzácnejšie minerály môžeme nájsť na Slovensku? Záleží z akého aspektu alebo z akého uhla sa pozerám na to, že vzácne. Či sú ako zriedkavé v rámci celosvetového meradla, alebo sú zriedkavé nejakými rozmermi a podobne. Ako v každom tom aspekte máme veľmi zaujímavé mineralogické nálezy na Slovensku. Čiže či už môžeme brať, že taký odkaz slovenskej mineralógie sú tie typové minerály, teda tie minerály, ktoré boli prvýkrát opísané na území Slovenska, ktorých teda máme 23 a niektoré teda ako napríklad EU aj naozaj v celosvetovom meradle sú to najznámejšie výskyty, aj najkvalitnejšie v podstate. Ale potom máme aj extrémne povedzme, zaujímavé veci, ktoré síce ide o relatívne bežné minerály, ktoré sú vo svete časté, ale máme špecifické teda chemické zloženie, ktoré je veľmi unikátne, čiže je tam naozaj viacero aspektov, kde sa to dá posudzovať, a samozrejme sú aj také, ktoré sú zberateľsky atraktívne, máme také, ktoré sú extrémne raritné, že povedzme majú dve lokality na svete a na Slovensku je tá najlepšia. Hoci napríklad ten minerál bol opísaný, dajme tomu, v Taliansku, ale u nás ten výskyt je najlepší, alebo teda veľkostne, povedzme. Takže je tam niekoľko možností a naozaj na Slovensku v podstate by som povedal, že v každom tom smere, či už čo sa týka typových minerálov, alebo to zaujímavého chemického zloženia, alebo tých veľkostných kritérií, máme veľmi zaujímavé minerály, ktoré sú teda preslávené aj vo svete. Vy máte nejaký obľúbený? ten Euchroid si myslím, že je taký naozaj taký mýtický, by som povedal. Pretože tá farba, aj už je to z gréčtiny, že je Euchros, čo znamená v podstate taký ako prekrásne sfarbený. Čiže je to taký smaragdovozelný minerál, zároveň je extrémne vzácný aj vo svete. Zároveň na Slovensku naozaj tie kryštály môžu mať zriedka až 2 cm. A v podstate je to typový minerál zároveň a ešte je mne blízky, pretože to je sekundárny minerál, ktorý práve vzniká tým zvetrávaním. Čiže pre mňa je to taký, ako by som povedal. aj vo svete naozaj je to asi minerál, ktorý najviac Slovenska, by som povedal, rezonuje medzi zberateľmi alebo medzi kurátormi múzeí. Keď poviete Slovakia, tak každý si spomenie, že aha, tak tam je ten euchroid aj prezradíte lokalitu, kde sa Je nájsť... to Lubietová, aj Lubietová veľmi ako je známa v svojej také prípady, že keď sme tu mali kolegov z celého sveta na nejakej medzinárodnej konferencii, tak keď prišli do Lubietovej, tak boli úplne vo vytržení, pretože proste konečne, hej, aj americkí napríklad kurátori, ktorí prišli z Harvardu, tak boli úplne nadšení, že konečne stojíme na tej slávnej lokalite, hej, ktorá aj u nich zarezonovala, že toto je tá lokalita, ktorá je naozaj, by som povedal, že vďaka tým sekundárnym minerálom preslávená na celom svete. Ja predpokladám, že náplne o vašej práce nie je primárne vyhľadávanie nových minerálov a že ide skôr o výnimočné udalosti. Čomu konkrétne sa venujú mineralógovia Slovenskej akadémie vied? samozrejme, ako ste povedali, tie nové minerály, to je taká čerešnička na torte, čiže keď sa na to narazí popri výskume a máte tu chuť a čas to spracovať a poznáte tých ľudí, ktorí pretože potrebujete komplexné analytické metódy, tak sa to samozrejme spracuje, ale tá náplň toho výskumu, samozrejme mineralógia sa delí na taký by som povedal, veľmi veľa ďalších, ako ak si všetky vedné odbory máte viacej do takých tých okruhov, čomu sa môžete venovať. No a v podstate mineralógia na Slovenskej akadémii vied pokrýva takmer všetky tie aspekty, ktoré moderne v mineralógii alebo tie trendy, ktoré sú. Čiže ja konkrétne sa venujem teda hlavne takým tým rudným minerálom a potom procesom zvetrávania, teda, čo sa deje, ako tie prvky migrujú teda pri tom zvetrávaní, na aké fázy sa viažú, ako sú stabilné a podobne. A samozrejme mám kolegov, ktorí sa venujú povedzme, aj problematike ílových minerálov, problematike akcesorických minerálov v granitoidných horninách, čiže by som povedal pokrývajú aj také tie presahy do metamorfnej petrológie a potom samozrejme máme aj kolegov, ktorí sa venujú genetickej mineralógii, čiže študujú tie podmienky vzniku tých mineralizácií, napríklad či cez fluidné inklúzie, izotopy a podobne. Čiže tej mineralógii samozrejme sa dá robiť strašné veľké množstvo vecí a ja si myslím, že teda u nás na ústave sa pokrýva taký tie väčšina tých svetových trendov dnes, ktoré sú v máme pokryté. Chodíte robiť výskum aj do zahraničia? Áno, chodím. Samozrejme, aj teraz uvažujeme taký projekt podávať. Chceli by sme teda sa zamerať na takú jednu lokalitu slávnu v Namibii, kde práve sú tie zvetrávacie procesy v karbonátovom prostredí a vstupujú tam aj prvky ako germánium a podobne, ktoré nie sú bežné teda v prírode. Chceli by sme sa zamerať na výskum na tejto lokalite v budúcnosti. Aká bola vaša osobná cesta na Slovenskú akadémiu vied? Bola zaujímavá, pretože ja som absolvent pri fakulty, dva roky som tam potom pôsobil ako asistent. Potom som si povedal, že bolo by fajn skúsiť niečo v zahraničí, tak som mu odišiel v podstate na 5 rokov pracovať pre britskú spoločnosť. Taká úplne iná sféra, nebola to ani moc veda, ale samozrejme bola to taká terénna geológia, čiže som robil v podstate vyhľadávanie a prieskum ložísk nerastných surovín, hlavne teda drahé kamene. Popri tom som samozrejme robil tú vedu stále, ma to bavilo, takže som sa občas objavil na nejakých konferenciách. No a na jednej z konferencií ma oslovil bývalý riaditeľ, že by chceli niekoho, čo by práve robil tieto supergené procesy a tú rudnú mineralógiu, že či by som nemal teda záujem nastúpiť na akadémiu vied, tak ja som povedal, že samozrejme, keď som už odchádzal z fakulty, tak som uvažoval nad tým, že to nie je dlhodobá vec, že by som po takých 5-6 rokoch sa rád vrátil na Slovensko. No a v podstate po tejto ponuke, aj v súvislosti teda, čo sa ste dnes s covidom, tak to sa celé sa so to tak zišlo a takým synergickým efektom som sa vlastne dostal potom na tú akadé. Vy už ste od detstva vedeli, že sa chcete venovať geológii? Áno, určite som vedel, pretože proste tie minerály ma bavili. Ako mal som to ako hobby, to zbieranie minerálov a tak. Čiže v podstate to viedlo celé k tomu, že som skončil teda na fakulte a potom teraz na Akadémii vied. Čiže patríte medzi tých šťastných ľudí, ktorí si svojou prácou splnili svoj detský sen? Určite. Ako to som veľmi rád, že v podstate robím to, čo ma baví, čiže ja to ani neberiem ako nejakú prácu. Je to skôr tak, aby som povedal také hobby. Človek sa to môže venovať aj cez víkend, hej, čiže nie je to také, že proste musíte byť tých 8 hodín, alebo ja neviem, v práci je to také, že to ide voľne, keď mám čas, tak si prepočítam analýzy cez víkend, proste pozriem si veci a tak. Takže je to taký splnený splnený sen v podstate, no. Akú radu by ste dali mladým nádejným geológom, minerológom či paleontológom, ktorí snívajú rovnaký sen ako vy. Ja si myslím, že stojí za to študovať tú geológiu, síce napríklad v poslednom období naozaj padá ten počet študentov, ale ja ako z mojej skúsenosti z práce v zahraničí viem, že o geológov, hlavne takých tých terénnych, je naozaj obrovský záujem v zahraničí, či už v Austrálii alebo v Spojených štátoch. Čiže to stojí za to naozaj študovať, pretože je možné sa zamestnať a je to veľmi zaujímavá práca, cestovanie, všetko, takže ako, je to fajn určite. No. Okrem snívajúcich detí je na Slovensku aj veľké množstvo amatérskych nadšencov, ktorí zbierajú minerály. Keď takýto nadšenie alebo aj nejaký náhodný nález sa objaví nejaký minerál alebo horninu. A chcel by zistiť, o aký minerál a či horninu sa jedná, dá sa nejak na vás obrátiť? Určite dá, aj spolupracujeme vo veľkom, to je ináč ako pre nás, ako pre odborníkov je to extrémne dôležité spolupracovať práve s týmito ľuďmi, pretože naozaj, koľkokrát naozaj ten lajk like, alebo ten amatér, ktorý teda sa tomu venuje ako hobby, dokáže tým, že systematicky chodí na tú lokalitu nájsť také veci, ktoré keď tam človek príde len ako v rámci nejakej terénnej akcie, odborník na 1-2 dní, tak to nemusí nájsť a naozaj títo amatéri nám extrémne pomáhajú aj vo svete je ten trend, že až okolo 30 nových minerálov sa opisuje na základe toho, že to našli práve takíto zberatelia, ktorí teda systematicky sa venujú svojmu regiónu a podobne. A naozaj u nás tá spolupráca funguje. Mám viacero takých známych v Spisko Gemerskom Rúdohori a podobne, ktorí chodia systematicky, venujú sa, fotografujú pod mikroskopom, urobili sa také vlastné setupy, že to môžu nafotiť a všetko. A naozaj veľa zaujímavých vecí ponachádzali, ktoré potom my môžeme analyticky spracovať a spoločne to publikujeme. Takže tá spolupráca medzi tou časťou a tým amatérmi. Hlavne mineralógia si myslím, že je veľmi dôležitá. Rubrika Buď alebo Cestovanie do zahraničia pracovne alebo dovolenka? To je dobrá otázka, ale ja som bol zvyklý cestovať do zahraničia aj pracovne, aj dovolenkovo, takže kľudne pracovne, prečo nie? Teraz taký geologický, rok alebo metal? Hmm, rok papuče a čaj či káva, alebo vybrami a pobyt von? Určite B, ako to 100%. Najdete <laughs> nájdete si niekedy aj čas sadnúť si v tých papučiach a prečítať si niečo? Ale určite. Ale preferujem ten terén. Ja mám fakt rád ten terén. To je taká tá vec, ktorá je na geológie super, že človek fakt môže ísť von do terénu. A aj to vníma ináč tú prírodu, keď trošku vidí ten background geologický. Takže... Návod na použitie alebo vlastná intuícia? Bečko, vlastná intuícia treba skúsiť. No nevždy to vyjde, ale <laughs> kto stával na bytok ja vie, že... No, presne napríklad. <laughs> Dobšinajt alebo hodrušit? Dobšinajt, no, je to moja práca čiastočne, takže ako... Prezradili ste nám o sebe, že teda vaša práca je vašim hobby, ale predsa len, keby ste mali možnosť sa vedecky venovať čomukoľvek, čomu by ste sa venovali? Úprimne poviem, že okrem tej mineralógie si neviem predstaviť. Ako tak tej mineralógie je blízka tá chémia, takže ako človek aj musí pracovať, pracuje s chemickými analýzami, Takže ako tá chemia, asi myslím, že by bola taká tá asi druhá v poradí. A naopak je nejaký vedný smer, ktorému by ste sa absolútne nevenovali? Nedokážem povedať, že by bol nejaký, ktorý, že si neviem predstaviť, že by som sa nevenoval to ako asi nie. Vy ste spomínali, že pracovne ste veľmi veľa cestovali, hlavne predtým, keď ste pracovali v tej súkromnej firme. Ktorá krajina vás najviac zaujala? Aké ste vôbec navštívili? E, Navštívil som rok, som pracoval na Ukrajine na prieskume v podstate drahých kameňov, tam vo volínskej oblasti. Navštívil som Mexiko, Austráliu, Spojené štáty, dosť teda Tajsko. A to Mexiko mi tak najviac priestrdilo k srdcu. Tam tá geológia bola perfektná, tí ľudia boli super, jedlo proste, aj tie podmienky také by som povedal, ako človek keď išiel do hôr, tak tam naozaj by vedela byť zima, v Kanku nebol super teplo, takže ako to Mexiko mi tak ako utkvelo, aj tí ľudia. Boli boli fakt super, takže to bola taká moja obľúbená krajina, kde som pracoval naozaj, bolo to super. A máte ešte nejaké vysnívané destinácie, kde by ste chceli ísť? Afrika mi nejako nevyšla, už sa to blížilo, že som mal niečo v Kongu robiť a nakoniec teraz som skončil v Tajsku, takže tá Afrika by bola zaujímavá určite. Naopak, keby ste na Slovensku privítali nejakého zácného hostia, napríklad nejakého významného svetového geológa, čo by ste mu ukázali? Už ste spomínali tú Lubietovu? Lubieta je to aj určite jedna z vecí, Špania dolina je super a potom určite nejaké vysoké, nízke Tatry, takúto komplexnú geológiu, tam sa naozaj dá vidieť veľa, je to relatívne dobre odkryté tiež, takže dá sa vidieť naozaj, že tá geologická stavba je veľmi variabilná, takže to si myslím, že by bola taká zaujímavá vec. Banská šťavnica, super tiež ten stratovulkán, napríklad tam je tá história baníctva tiež, takže máme tých destinácií, takých by som povedal, pre ľudí, ktorí sa priamo zaujímajú o tú geológiu, máme niekoľko takých super destinácií myslím na Slovensku. No a vy, keby ste mali hodinu voľného času a mohli by ste robiť čokoľvek, kdekoľvek, čo by ste robili? Tak asi by som sa s minerálmi bavil aj tak, to je fajn, ako mňa to baví proste. No. A vaše sobotné rána ako vyzerajú? Záleží, či som v teréne alebo som doma. Takže ako väčšinou som cez víkendy sa snažím byť v teréne, takže väčšinou som na lokalite niekde a kamene. Objavom minerálu zmenil sa nejak váš osobný alebo pracovný život? Ako sa to vezme, samozrejme, ten prvý mesiac, keď bol ten veľký mediálny záujem, tak to bolo také, že aj pre mňa netradičné, pretože hoci sme opísali teraz s kolegami už pred tým nové minerály, tak ten dopšinajt naozaj strhol taký ten mediálny záujem, asi aj vďaka tomu, naozaj, že to bolo pomenované teda naozaj podľa toho slovenského mesta, takže to zachytili ľudia, bolo to niečo iné, lebo nejaký dlhý, nudný názov tých minerálov, čo sme opísali predtým, asi až tak nezaujal. No a v podstate inak e, si myslím, že sa to nejako zásadne nezmenilo, pokračujeme ďalej vo výskume, snažíme sa s kolegami proste vždy nachádzať nejaké zaujímavé veci a publikovať to, ale jeden ten mesiac, mesiac a pol naozaj, keď sa to dostalo do médií, tak bolo do zaujímavých rôznych vecí okolo toho. Tedy asi ja zrejme išla veda bokom a skôr to boli tie mediálne povinnosti? Áno, chvíľku, povedzme 10 dní, naozaj bolo treba pripraviť tie informácie pre rôzne redakcie, a ja som to vždy kontroloval, že či to je OK a tak, a... ale bolo to fajn, samozrejme človeka to poteší na jednu stranu, že je ten záujem o ten váš výskum, takže bolo to fajn. Máte nejakú zaujímavú historku? Samozrejme, historiek je niekoľko zaujímavých. Tak asi najzaujímavejšia vznikla, keď sme šli z, teraz z TV Markiza natáčať teda nejaký spot k tomu minerálu. No a keďže som nechcel, aby to bolo nejak úplne točené v meste, alebo tak, tak sme sa rozhodli, že pojeme na Dobšinský kopec to natočiť, že tam bude krásny výhľad. A nakoľko bola zrovna hmla, tak to nebolo úplne vhodné, tak pán regionálny redaktor z TV Markiza povedal, že on pozná super spot, kde to môžeme spraviť, že tam bude naozaj príroda. No vtedy bol nejaký ešte, myslím, že to bol koniec februára, takže bolo do snehu a tak. No a on povedal, že tuto ideme len na kopček a že odtiaľ toto natočíme, že to bude perfektné. Ako ten scener, bol super, len problém bol, že najprv zapadlo do toho snehu autom on a potom teda ja. No a z nejakého toho 30 minútového spotu nakoniec bolo 5-hodinové vyťahovanie aut, najprv pomocou terénneho auta, čo nešlo, potom traktorom a potom väčším traktorom. Takže spod sme natočili a po 5 hodinách nás to do s dostali a všetko bolo fajn. ste mali aspoň časy obzrieť nové lokality, nie? No, bolo to všetko pod sňom, ale v ceny bola super. Rubrika Veda versus Viera. V čo veríte? ja verím základnú vec a to je pre mňa ako taká tá naozaj, možno je to kliše, ale v podstate v silu takého pozitívneho myslenia. Ja si myslím, že keď človek naozaj myslí pozitívne a snaží sa aj pristupovať aj k problémom alebo k čomukoľvek nejakým pozitívnym spôsobom, takže to prináša naozaj tie výsledky, to je pre mňa taká, aby som povedal, mantra. Je to aj vidieť na vás, vás tak srší tá pozitivita. Momentálne všetkým svetovým správam dominuje téma korony. Avšak keby jej nebolo, určite by jedna z najdominantnejších tém bola svetová klimatická kríza. A veľká väčšina vedeckej komunity sa prikláňa k názoru, že súčasná klimatická kríza je výrazne ovplyvnená ľudskou činnosťou, čo potvrdzuje aj správa medzivládneho panelu pre zmenu klímy. Avšak samozrejme a sa často objavuje množstvo hlasov, a to teda aj z vedeckej komunity, že klimatická zmena je prirodzený proces. A asi viete, kam mierim, že k najčastejším kritikom práve patria mnohí geológovia, ktorí poukazujú na fakt, že podobné zmeny sa diali v minulosti a že teda ide o prírodzený cyklus našej planéty. Aký je váš názor na túto tému ako teda geológa? To je veľmi dobrá otázka, pretože včera som zrovna s kolegami sedela a sme sa o tejto téme bavili ani som nevedel, že sa teda o tom budeme baviť a sme to rozoberali a sami sme sa zhodli, že teda tí geológovia sú naozaj jedna z tých skupín, ktorá k tomu nahliada tak trošku by som povedal, že antagonisticky k ostatným názorom vedeckým. Ja osobne teda zastávam názor a skôr si myslím, že naozaj je to pravda, že ten vplyv tej ľudskej činnosti hrá významnú rolu v tomto smere. Problém možno je ten, že tí kolegovia, ktorí teda to vidia, tí geológovia z toho aspektu, že asi nie, že to je naozaj nejaký opakujúci sa proces a máme Milankovičové cykly a podobne tak my ako geológovia máme jeden problém, my pracujeme, čo sa týka nejakej stratigrafickej geológie, s množstvom miliónov rokov. Čiže my to asi vidíme z toho hľadiska nejakého veľmi veľkého horizontu hej, času. Čiže pre nás je milión rokov v podstate veľmi málo, keď sa to vezme v tom vývoji planéty. A potom možno preto dochádza k tomu, že to posudzujeme teda takto niekedy. Ale je to samozrejme individuálne, je to taká dobrá otázka na zamyslenie, naozaj, lebo tí geológovia naozaj mnohých aj poznám, aj takých by som povedal, v zahraničí, ktorí zastávajú naozaj názory, že tie naše emisie CO2, že to je nič, keď vybuchne väčšia sopka, tak v podstate tie objemy sú podobné a podobne, ale ja si myslím, že naozaj tá zmena klímy je tak drastická, že ten vplyv tam musí byť toho človeka na to. Len častý geológ naozaj sa pozerá na to, že áno, mali sme nejaké doby ľadové a medziladové a podobne, aj vtedy dochádzalo k otepleniu zvýšenie produkcie CO2. Určité argumenty čiastočne sú pravdivé, ale vidíme to, ja to vidím sám za 30 rokov, že si pamätám ako dieťa, že bolo to snehu extrémne veľa a teraz proste máte problém, teploty v lete sú iné, hej, tá jar sa nejako tak z jeseňou nejak posúvajú, to leto mizne, mizne tá zima, hej, takže ja si myslím, že naozaj ten vplyv tam bude ako. Na záver, máte nejaký tip na knihu alebo film pre našich poslucháčov? Priznám sa, že ja veľmi ani nesledujem nejakú televíziu, alebo tak, skôr si pustím nejaký Netflix, ale uvažoval som teda nad tým, že čo také zaujímavé je, akože, čo sa týka literatúry, lebo čítam hodne tej odbornej literatúry, hlavne mineralogickej, alebo potom také nejaké populárne veci, hej, že pre zberateľov minerálov sú dobré časopisy, kde sú zverejňované nové nálezy. Ale mňa ako vedca tak skôr práve potešia také, by som povedal, internetové fóra alebo proste blogy, kde naozaj sa snažia ľudia, odborníci, spopularizovať nejak tú vedu pre masy. A to je napríklad aj tento váš podcast, alebo potom Vedátor SK je výborný, alebo Dejepis inak. To sú veci, ktoré sú super, pretože je to podané tak, že proste človek to pochopí, hej. Je to takou, by som povedal, inou formou. Nie je to zase kopec odborných slov, čo niekedy my ako vedci máme problém, že povedať niečo niekomu, kto to chce vysvetliť laicky a jednoducho, aby to pochopil, je niekedy problém. Aj v napríklad. Takže som rád, že existujú práve takéto proste iniciatívy nejak podať vec proste tak jednoducho, ale zároveň, aby to každý pochopil a venovať sa takým tým zaujímavým témam, hej, ktoré idú. V sú to sopky a prečo to je, ako to je. Čiže som rád, že existujú práve takéto fóra alebo takéto možnosti a to by som aj doporučil ľuďom, pretože je to super tam naozaj, je to také apolitické hej, a máte tam v podstate to vysvetlenie tých rôznych problémov, aj čo sa týka covidu častokrát, to tam bolo veľmi dobre podané. Takže takéto veci si myslím, že sú fajn, to by som určite doporučil každému sa na to pozrieť, pretože naozaj niekomu sa môže zdáť, že tá veda, že sme sa už otrhli od tej reality tých veci a že teda všetko vidíme len v tých číslach alebo v nejakých premených, ale stále sa nájdú jednotlivci, ktorí sa snažia to teda ako približiť tým masám, že to naozaj je vec, ktorá je dobrá, ktorá nám prináša samozrejme nejaký úspech alebo nejaké poznatky a zároveň to teda vedia podať tak, že to pochopí každý. Viete odporúčiť aj nejaké špecializované geologické fórum? Vo vedátorovi občas sú aj geologické témy, Martu Žižný tam napríklad teraz mal niečo o tých paleontologických veciach. Není nič špeciálne na Slovensku žiaľ zatiaľ také geologické. Úplne samozrejme sú nejaké stránky po Facebooku, ktoré to propagujú práve skrz nejaké pekné minerály a podobne, tu geológie fosílie, meteority, ale aj v Kvarku napríklad sa občas objavia, geologi... je tam taký geologický stĺpček, kolegovia tam píšu, ja som tam z Opšinaid napríklad napísal tiež, čiže sú možnosti, nie je nič asi špecializované geologické konkrétne. Nie, ale v tých uh, spomenutých samozrejme fórach sa objaví občas aj nejaká tak geologická téma. Pán doktor, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas na tento rozhovor a prajem vám ešte veľa vynimočných objavov. Ďakujem pekne. Dramaturgicky sa na dnešnej epizóde vedeckého podcastu Slovenskej akadémie vied podielali Katarína Gáliková a Peter Boháč. Technická podpora Martin Bystriansky. Ak sa vám náš podcast páči, dajte o ňom vedieť aj svojim priateľom. Každé vaše zdielanie nás poteší.